Lucky Blockom vo Be a Lucky Block. Takže dokúkajte až do konca, dajte like a odber a poďme na to. Tak, ideme si ukázať moju bejsku, ako ju mám zatiaľ. A nie je úplne taká najlepšia, nie som najlepšia z celej hry, ale celkom dobré. Idem si vymaxovať túto špagety, už ju mám na max level. A pozerajte, hore mám týchto dragov. Candy Dragon a max level, ďalší max level drago, ale už není Candy. Mám troch bez Candy a jedného z Candy. Tak, taký týpek tu skáče. Nie, nedám ti to. Angelik, to určite chcem. Dík. Počkaj, možno ti dám tú Candy špagety. Počkaj. Ja viem, že máš málo peňazí, tak ja si ho vymaxujem. No dobre teda, tak ti ju dám. No kde si? Čo? No tak, nevadí, aspoň si ju nechám. Napríklad k tomu ujkovi, čo má hnedé a šedé gate. Presne tento. Či čierne gate. Či modré. No, tento je mne úplne najlepší, takže ho nechceme. Teraz si nás chytil žralok. No, je horší ako ten ujko tam, ale nevadí. Čo je tento ujko? Ty si kto? Ja, to je môj brat. Som Charlie Nová. Ja som youtuber, vieš? Áno, ďakujem. Veď vidíš, že mám tvoj merch. Hej, díky. Ak by ste ho chceli, merch máte v popisku. Super. Tak sa to vyplatí, stojí len 9 robuxov. A môžem toho Angelika? Môžeš. Yes, díky. A chcete vidieť moju bejsku? No, my sme už videli. Asi? Toto je toto. Ty máš riadnu špagetu. No, mám tu aj Dragon Cannelloni, toho ti dám. Chceš Dragon Cannelloni? Áno. Poď sem. Ďakujem, ale ja si ho vymaxujem, lebo je zatiaľ level 1, ale bude level 50. Dám si ho pekne sem, si ho vymaxujem. Budem bohát týmito mojimi všetkými dragami a špagetami. To bude zábava. Nie, zase žralok. To není úplne najlepší. No toto, to nechcem. Ja som v tejto pozerajte. hry strašne OP, dokonca lepší než Lily. No tak. Ukážem vám, ako som mala hlavu na začiatku. Túto, takúto šedú. Skúsim si ju dať, a čo mi padne. Keď pôjdem tam, kde som bola s tým mojim najlepším, čo mám. No, tak. Išla som k žralokovi. Tak to môže aj takto padnúť. No, laváka tá nie je úplne najlepšia, ale... na čo? Tak. Tento mal ten kamarát, čo mi dal toho Angelika, ale dala som ho mojemu bratovi. Môj brat má tento za 40 kvatrilión. No. Lily, chceš taký strašne vzácny Lucky Block? Za free. Ukáž. Za free. Áno. Tak poď sem. Ja ti ho neviem givnúť. Aspoň ho musíš otvoriť. Aha, tak sa poď pozrieť na veľký opening. Veľmi ďakujem mojemu editorovi Charlie Nova. Tak otváraj. Som zvedavá, čo ti padne. Ballerino Lololo. To nechcem, to je nudné. Ale chceš. Nechcem. Prosím. Nie, žralok. No, koľko máš speed?
O 206. Ja mám 214. Ježiš Maria, tak veľa. Prosím vás, dajte like a odber na tento kanál, lebo mám zatiaľ iba 58 odoberateľov. No a veľmi by ma to potešilo, keby ste dali ešte aspoň takto jeden odber. Lili, pozri, čo mám. Gold Dragon kameru. Toto chcem! To chcem. Tredíš Za čo? za toho Candy. Aha, napojil sa môj kamarát Asad Totu. Ahoj. To je ten, čo s nami hral Nighty Night Nights. Počkaj, ja mu idem zobrať takého super brainrota, aby sa trocha Dragon potešil. Canelony. To Tak si špagetku. porovnáme, kto bude viac zarábať. Tak, teraz si ho vyjapredíme na video. Ja dám tomuto Asad Totu, vyvaxujem špagety, touety. Tak. Ty zrazu zarába skoro 1 trilión. Oh my gosh, to chcem aj ja. Nie, nedám ti, lebo to je tvoj problém, že si to nevytredila. Vytredím. Nie. On mi zarába skoro 1 trilión. Nemáš za čo, kámo. Asad Totu je díky za dobrý. toho Angelika. Nemáš za čo. Mám, veď za toho Angelika. Ale sa tak vraví. Môžete napísať do komentárov, akú si mám zahrať hru, alebo ju natočiť. No a Bom bom bom. už by sme asi mohli aj ukončiť toto video, nie Charlie? Takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a čau.